Pohárové finále v Anglicku, Francúzsku či Nemecku alebo úspešná baráž Michaloviec. Aj dnešný podcast Prvá liga naplníme zaujímavými témami. Vitajte a zdravím aj Braňa s Radom. Čaute. Ahoj. Všetkých zdravím, pekný pondelok klasicky. Skúsme začať ale doma, konkrétne v Šamoríne, kde sa stretli naši reprezentanti na takom predkempe alebo predsústredení pred šampionátom európskym. No a Braňo, ty si tam bol, bol som tam takisto ja. Mali sme tú česť a možnosť rozprávať sa s našimi reprezentantmi. Ty si tam bol prvý, tak povedz, s kým si sa stretol alebo aký máš z toho pocit. So všetkými, Marek. Ty si úplne úžasný. Bolo to, vieme, bavili sme sa o tom minulý týždeň. Je to taký predprípravný kemp, štvordňový, s cieľom udržať tých hráčov, ktorým sa skončili sezóny a ktorí eventuálne pripadajú do úvahy pre reprezentáciu v nejakom tom rytme, kondičnom nejakom, v kondičnej pripravenosti a tak ďalej. Bolo to ukončené v nedeľu modelovaným zápasom proti čerstvomu prvoligovstovi z Komárna. No a ako dobre vieme, ten kemp celý mal pod palcom nie tréner Francesco Calzona, ktorý ešte kaučoval v poslednom kole talianskej série a Neapol, ale mal ho pod palcom Marek Hamšík. Čiže ten prvý deň, samozrejme úvodný, som sa rozprával najmä s Marekom Hamšíkom a potom aj s tými vybranými hráčmi, ktorí boli v dispozícii. V tomto prípade to bol Robert Boženík, ktorý sa ochlb zachránil v portugalskej lige a teda na to, že Boavista začala tú ligu dobre, tak nakoniec to dopadlo skoro tak, že vypadli, ale nestalo sa. No a s Davidom Ďurišom, ktorý bol na hosťovaní v Ascoli, ktoré ale zletelo až do série C, lenže on tam našťastie z tohto pohľadu nepokračuje. No takže s Marekom Hamšíkom som sa rozprával, ten mi sa nám snažil vysvetliť, že to, že tam tréner Calzona nie je akože teda v pohode, lebo všetko, čo tam budú robiť, majú prediskutované, vedia, čo majú robiť a teda určite viacerých, nielen nás troch, ale aj ďalších ľudí, ktorých poznám z futbolového prostredia, zaujal teda Marekov výrok o tom, že aj každý tréning teda nakrúca z vrchu, zo vzduchu dron a tréner Calzona má teda úplný prehľad o tom, čo sa na tom danom konkrétnom tréningu robilo. Čo ti myká kutikny? No, takže toto sme všetko dozvedeli, aj šeličo ďalšie možné, aj to teda napríklad, že po tomto skončení tohto štvordňového predkempu bude ten nejaký hlavný tréningový stan pred Eurom rozložený v Rakúsku, ale tam ešte tiež stále nebude známa konečná nominácia. Ešte aj na ten pôjdu hráči, teda takí, ktorí, z ktorých sa ešte bude vyraďovať. Čiže dá sa povedať, že tí, ktorí čakajú, že kto vlastne všetko bude Slovensko reprezentovať na Eure, potom rozšírení kádra UEFA, to bude vlastne 26 člený káder. Čiže ešte stále nevieme, ktorí budú tí 26, lebo napríklad niektoré reprezentácie už svoje nominácie oznámili, už dávnejšie. No už viacero. No viacero. A čiže až po tom rakúskom kempe, keď sa nepletiem 7. júna? 7. júna padne tá definitíva. Dnes je 27. máj, tak o 10 dní cirka sa dozvieme my, naši futboloví fanúšikovia, že kto pôjde reprezentovať Slovensko na svoje tretie euro po sebe. Ja som mal práve možnosť sa rozprávať s dvoma hráčmi, ktorí sú, nazvime to, na hrane. Bol to samozrejme mladý Sauer Leo a bol to Tupta a teda veľmi sa tak opatrne vyjadrovali k tej nominácii, veľmi samozrejme potom túžia, aby sa tam dostali, ale sú si vedomi toho, že to si to ešte nejaké prebehne a teda, že nebudú mať tú, alebo zatiaľ ešte tú istotu nemajú. Spomenul si Boženíka, tam je zaujímavé to, že napriek tomu, že tá Boavista tú sezónu dobačovala, ako dobačovala, že vyslovene v poslednom kole sa zachraňovala. Boženík bol vyhlásený za najlepšieho hráča sezóny, dal 11 súťažných gólov, tak aspoň toto snáď ho povzbudí pred tým šampionátom a ukáže nejaké kvality smerom aj do Európy. Nie, ideš, Rado, ideš. Ja som nebol v Šamoríne, ani som sa s nikým nerozprával, ja som bol cez Dunaj v Danubiane, ale o tom vám nebudem rozprávať, ale tiež to bola pekná kultúra. Ale spomínal si týchto hráčov, ťažko sa k tomu ešte nejako vyjadrovať, ako mali neskutočne. Napríklad Robo Boženík fantasticky začal sezónu, ale no, bez peňazí, bez hráčov, bez prestupov a v tej kríze. Ako nebolo to jednoduché. No a za týchto okolností ísť teraz do repre a skladať to, a hovorím, viacerí tí chalani mali takéto sezóny, aj tie závery, aj zranenia. Možno, že aj preto je ten termín toho oznámenia nominácie tak neskoro.
A na jednu stranu asi je to podľa mňa netradičné týždeň pred majstrovstvami Európy, ale tak môžu, takže je to ich rozhodnutie. Keď hovoríme, že 7. bude nominácia a 17. hráme prvý zápas. No 14. začína Euro, ak sa nemýlim. Ja viem, ako rozumiem, ale že do toho termínu to musíš dať. Že vlastne skôr by si predpokladal, aby tá nominácia bola čo najskôr, aby si sa už s tými pripravoval, ktorí sa tam predstavia. No a keďže sa to rozšírilo, presne ako vravíš, na 26 zmien, no bude to zaujímavé, no mohla by to byť zaujímavá ešte debata okolo toho, keď sa dozvieme, kto tam bude, alebo hlavne o tom, kto tam nebude. No, aj toto, tento predkemp v Šamoríne, keď zoberieš, tam bolo naozaj rôznorodé portfólio tých hráčov, lebo máš tam treba z Ďurakucku, ktorý vyzerá, že, ako sme sa bavili, že naozaj potvrdí tie svoje povesti o železnom mužovi a že to zvládne, dať sa z toho zranenia ramena do poriadku, tak vieme, že pokiaľ bude Kucka zdravý, tak na Euro ide, to nám je všetkým jasné. Predpokladám, že aj Boženík bude prvou voľbou stále pre trénera Kalconu na hrot, aj keď teda záver sezóny už nemal taký gólový, ale trénera Kalcona ho preferuje, má rád jeho štýl hry, vie, že do toho jeho systému plní tie úlohy, ktoré mu on dáva, pritom aj opritom presingu a tak ďalej. Áno, že máš tam treba Skúcku, Boženíka, myslím, že tam Peťo Pekarík, ktorý vieme, že napriek tomu, že v herte už nehráva, tak v reprezentácii vždycky jeho služby tréner Kalcona použije. A potom si tam mal úplne mladých chlapcov, ktorí možno výhledovie teda sú použiteľní, ale napríklad Marek Hamšík sa vyjadril tiež, že teda ako to je, že je tu 20 hráčov, teda respektíve 19, lebo Matúš Bero mal povinnosti v baráži s Bochumom, tak že áno, že to, že sú tu, tak každý má šancu zabojovať o tú miestenku na Euro. No, tak uvidíme, že aká nominácia teda pôjde, alebo ktorí hráči pôjdu do toho už Rakúska, koľko ich bude a teda koľko, aké si to sa tam ešte, koľky vlastne vypadnú a budú môcť pozerať teda buď ako fanúšikovia na štadióne, alebo doma pri televíznych obrazovkách ten šampionát. No, neviem. Kto má prakticky tú miestenku 100% istú, ak samozrejme nenastane nejaký zdravotný problém, je David Hansko. A bolo zábavné ho spovedať alebo sa s ním rozprávať jednak o jeho budúcnosti. Vieme, že záujem o jeho služby je nielen z veľkých klubov, ako je Liverpool, alebo Paríž, alebo Neapol, ale ozval sa teraz aj Leicester, ktorý je vlastne nováčikom v Premier League a teda, čo sa týka Liverpoolu, tak tam sa to spája aj práve s jeho trénerom z Feyenoordu Slotom. Rozprávala aj o mladom Saverovi, že ako ho vedie, ako dokonca Leovi rodičia ďakujú Davidovi za to, že je takou oporou a že ho stráži a že nedopustí, aby nejak sklzol na nejaké bočné chodničky, ale rozprávať sa s Leom, to je veľký zážitok, lebo skutočne on má všetky predpoklady na to, aby nesklzol na tie krivé chodničky, ale naopak, aby napredoval, aby fungoval, aby makal. Má to v hlave upratané, napriek teda tomu beniaminskému veku, sa dá povedať, a tiež ako vzdal veľký hold voči Davidovi a jednoznačne povedal, že teda David je jeho veľkým vzorom. No pre mňa je teda aspoň v tom takomto, keď sa bavíme stále, že niektorí tie naši hráči o záchranu bojovali takto, toto, toto, že nie je to úplne ideálne. Tak Verona sa zachránila a posledné dve kola v jej drese skoroval Tomáš Suslov, ktorý včera prispel k remize vlastne s čerstvým majstrom Interom Milano asistenciou aj gólom, tak verím, že Tomáš Suslov príde naladený tak, ako správne a bude tým Suslovom, od ktorého čakáme, aby bol pre reprezentáciu, aby bol teda v 100% forme, a to je bolo naozaj výborné. No a samozrejme, už keď som videl samozrejme v zostave Tomáša, tak som v nej hľadal aj Ondra Dudu. Ale u Ondra ma to dá, ako, už som si to všimol dávnejšie, že Ondro pritvrdil s tým, ak je skúsenejší, tak trošku pritvrdil vo svojej hre a hovorí, že prečo teda, akože není ten Ondro v tej zostave, tak som si hľadal a našiel som, že žlté karty, teda, že nemôže hrať pre žlté karty, tak som si teda pozrel jeho štatistiku v tejto sezóne a odohral za Hellas 32 zápasov sérii A. V nich Ondro nazbieral 14 žltých a 2 červené, čiže naozaj taká akože celkom zaujímavá štatistika. Ja keď som pritvrdil, tak to bolo preto, že som nestihal. To bol úplne iný dôvod. Ale čo sa týka Suslova, ešte pozitívne vlastne bolo aj to, že ako si vydupal z toho Groningenu ten odchod, a tiež, ak tej sa aj spomínal dokonca Slovan, akože, že tréner Weiss mal o neho záujem, boli tam toto spomenuté, ale že si vybral túto Veronu, už sa dneska spomínal dokonca, ale myslím, že tam uplatnili si opciu, čiže tam ostal, ale spomínal sa aj Fiorentina, že naozaj na seba tými výkonmi upútal a dokonca natoľko,
že sa stal najlepším hráčom podľa fanúšikov Verony. Čo tiež bolo aj vlastne v rámci ankety, v rámci hlasovania. A to sú často vlastne tie atribúty a tie odmeny za to, že vidieť, že sa naozaj, opäť, keď sme sa bavili o tom upratať si hlavu v prípade Lea Savera, o Tomášovi Suslovovi sme mali jeden čas také pochybnosti, že čo sa deje, však aj tréner Kalcu na to niekoľkokrát na tom reprezentačnom zráze vlastne spomenul, že by sa mal dať na poriadok, mal by si to upratať, lebo ono je to, nech som povedal, že nefér, ale keď si uvedomí, že máš takúto šancu, máš tento talent, máš tieto predpoklady a naozaj pokazí si to sám iba nejakým nezmyselným správaním, je podľa mňa až trestuhodné. No. Ja som ešte zvedavý, keď si spomenul aj, že sa spomínal v súvislosti so Slovanom trebárs, tak teraz sa v súvislosti so Slovanom spomína výrazne a nahlas Robo Mak. Robo Mak má 33 rokov, odozdal výborné služby dve sezóny FC Sydney u protinožcov v Austrálii, ale teda klub vydal vyhlásenie, že teda okrem iných Rokujem. Aj Robo Mak končí a teda v Bratislave sa začalo nahlas hovoriť, že by mal teda odchovanec Slovana sa vrátiť na tehelné pole. Čiže na to som zvedavý, to je jedna vec, či sa to naplní. No a druhá vec, som veľmi zvedavý, ako to dopadne tá sága, Robomaga reprezentácia, že či po tých slovách, ktoré teda adresoval na adresu trenera Kalconu o tom, vtedy, keď na poslednom tom dvojzápase odohral, prišiel z Austrálie a odohral 7 minút dohromady, že či teda sa dvere reprezentačné pre Robomaga zavreli a nerozlúči sa s dresom s dvojkrížom na Eure, alebo ako to vlastne bude? Bolo by to smutné, lebo myslím si, že nemáme zase toľko krídelníkov a toľko útočníkov a alternatív a takej kvality ako Robo Mak, aby sa práve, a opäť sa môžeme točiť a môžeme spomínať Čavriča, to bolo niečo obdobné a podobne, ale uvidíme. No, treba si teraz hlavne počkať na tú nomináciu a možno, že potom budeme môžeť. Na Čavriča som zvedavý, či sa to tiež uzavrelo tým pádom, keď prvýkrát neprišiel. Skôr si myslím, že asi áno. Myslím, že mená ako Valient, Graev, Čavrič, no a hovorím, aj Robomak, no, mám zlú predtuchu, že tieto sa tam možno, že asi veľmi neobjavia, čo. Ale hovorím, nechajme sa prekvapiť. Ja budem napríklad rád, určite spomína sa o mladenie Slovana, keď si to načal, ale áno, hráčov ako Robomak, ak je možnosť, tak treba do našej ligy volať. Videli sme to s Mišom Ďurišom, čo to spravilo v Trnave. A proste tuto je tá kvalita taká nespochybniteľná, Ďuro Kuckavý a ďalší, že toto majú byť tí. Ak máme mať starých hráčov, tak presne takéhoto typu. No tak ten robot zase úplne ešte až taký starý. No však, dobre, má 33, hovorím v rámci toho omladenia, ktoré Slovan potrebuje a avizuje. Jasné. Počas týždňa sme sledovali veľmi pozorne aj baráž o prvú ligu. Michalovce si to rozdali s Artmediou. To nie je už Artmedia. Pardon, s Petržalkom, sorry. Akože žijem tam v tej zašlej sláve, keď ešte hrali ligu. Koľko je to? 14 rokov? Keď hrali Ligu majstrov? No, Ligu 2000. Ako takú, ešte keď hrávali. No, Liga majstrov, to už je samozrejme veľmi, veľmi dávno. Preto tá Artmedia. Ale v každom prípade Petržalka veľmi príjemne prekvapila svojich fanúšikov, na tehlom poli zvíťazila 2-1 a teda čakalo sa čo do odvety, ale tamto Michalovce s Lišiakom Strakom zvládli a teda udržali si ligovú príslušnosť. Bolo zaujímavé to celé sledovať, lebo povedzme si rovno, ani sme asi nečakali, väčšina teda, možno priateľci Petržalky, tí skálni určite, hej, verili, že teda to Petržalka zvládne, ale možno sme nečakali, že ani vyhrá už vôbec doma, nie? No a videl si, že zápas ako sa vie otočiť, Petržalka viedla, Michalovce dali gól, potom mali šancu Igorom Žovčákom, svojim skúseným kapitánom otočiť to skore vo svoj prospech na 2-1, lenže Igor zahodil penaltu a samozrejme, ako to už to chodí, to otrepané nedáš, dostaneš ešte do prestávky, o chvíľočku na to dala Petržalka druhý gól a vyhrala ten prvý zápas 2-1. No a teraz bolo fakt naozaj zaujímavé počuť tie diskusie tých fanúšikov, že tá Petržalka ukázala, že by to mohla zvládnuť, ale keď to zvládne, kde bude hrať, na akom štadióne, bude toto tehelné pole, budeme chodiť na Petržalku na tehelné pole, čo sa stane, alebo usúdia sami Petržalčania, že možno to ešte prískoro, alebo čo, vládnu to Michalovce, pretlačia to svojou skúsenosťou a domácim prostredím. No nakoniec sa ukázalo, že síce tesne, ale predsa s Lišiakom Strakom, ako si povedal, na lavičke. To tie Michalovce zvládli, vyhrali doma 2-0, už do polčasu viedli 2-0, no a ostáva Zemplín. Zemplín ostáva medzi teda našou prvoligovou elitou a Petržalka bude hrať druhú ligu a som naozaj zvedavý, že čo som zaregistroval, aj to nejaké to vyhlásenie spoločné so zväzom. Memorande o výstavbe štadióna, ale žiaľ, no, memoranda, na to my sme preborníci urobiť memorandum. No, však memorandum presne tak, na to už boli Šúrovci zvedeli. Papier znesie. Urobiť.
Čiže som zvedavý, či to memorandum dostane nejakú naozaj reálnu podobu, lebo povedzme si otvorene. Áno, teraz ja sa na ten Petržalský štadión pozerám z okna, lebo bývam vo Vsišti a vidím, je to v areáli školy vlastne mojej bývalej základnej urobené. Ale určite, že Petržalka keby hrala o špicu druhej ligy, nebodaj by sa dostala opäť, že by si uhrala to, že by mohla hrať prvú ligu, tak si rozhodne myslím, že v Petržalke by sa povedzme nejaký 6000-ový štadiónik, 8000-ový štadiónik, nejaký pekný, útulný, nový štadión na nejakom mieste v Petržalke, určite by sa to ujalo, lebo tá tradícia toho chodenia na futbal o pol 11. do obeda v nedeľu, to si každý z tých možno ako ja, alebo starších, alebo mladších ako ja, trochu pamätá, že naozaj to tak bolo. Čiže predpokladám, som zvedavý, že či to memorandum, naozaj povedal Rado, že v tom sme špecialisti, že či z toho memoranda bude aj naozaj, či budú nejaké konkrétne kroky. Samozrejme, vieme dobre, aká je doba, čo, aké je všetko drahé a čo všetko stojí a štadión asi není úplne lacná záležitosť, ale že či sa treba zmeska, časť, zväz, klub a tak ďalej nejako spoja a dočkajú sa Petržalčania aj nejakého takého štadióna, kde by mohli eventuálne, keď na to bude mať to mužstvo výkonnosť, sa dočkali opäť prvej ligy a Bratislavčania, že by sa dočkali aj na Tehelnom poli alebo v Petržalke derby Slovan Petržalka. Tam dve veci vlastne k tomu stále platí, že Petržalka je druhé najväčšie mesto na Slovensku, aj keď oddelíš časť za Dunajom, čiže už iba na základe tohto si zaslúži mať aj štadión poriadny a ďalšie, aj kluby ďalšie, tak ako tam funguje Iskra a boli tam nejaké, proste tam je cez 100 tisíc, koľko je tam deciek a obyvateľov a proste tam potrebuješ ich nejakým spôsobom zabaviť a patrilo by sa tam postaviť minimálne ďalšie dva naozaj slušné štadióny, lebo vlastne aj Robomak tam mal zámer, aj sa to dokonca začalo čistiť, smerom na Slnečnice a na Jarovce, na Rusovce. Ale pokiaľ viem, tak aj ty si spomínal, tá Župa tam chcela a časť mestská tiež tam chcela taký všešportový vlastne štadión postaviť. Čiže ja by som bol najšťastnejší, keby sa podarili oba zámery a jeden z nich, keby si Petržalka následne vybrala a nech tam hráva potom. Ale opäť sa vraciame k tomu momentu, čo vravím. Aby išli do prvej ligy týmy, ktoré sú pripravené na prvú ligu. Ale nie, že však my postupíme a potom to budeme riešiť. No to už je neskoro. Je to veľký problém v Bratislave. Povedzme, Petržalka je druholigová. Áno, mohla byť prvoligová. Máš tu Inter, ktorý si my si pamätáme ešte nedávno, keď boli získali double dvakrát po sebe. Čak to bolo vždy derby cez Bajkalsku. A Inter bol naozaj teda úplne tradičný klub prvoligový, ešte vo federálnej lige. A teraz si zober, že Inter, ktorý teraz postúpil do tretej ligy, ten už dlhé roky sa borí s tým, že nemá štadión. A ja som sa bavil s Jožkom Barmošom pred istým časom, pred pár mesiacmi, on mi hovoril, že oni sa aj snažili, že nejaké, však sú, že sú plochy po Bratislave také opustené všelijaké, kde by sa to dalo postaviť, keby bola nejaká snaha vysporiadať a tak ďalej. Spomínali. Ale vždycky povie, že už aj mal nádej, že by sa k tomu mohlo nejako dostať a potom to vždycky samozrejme nejakým spôsobom padlo. A teraz vidíš, Inter sa dostal do tretej ligy. No ale kde to za... No Stupave. No áno, nemá ani svoj štadión. No, tak vieš, hráva, že to, čo... hráva, urobili si sídlo a sú tam. No niečo, decka majú na Drieňove a no. Kde káde po ihriskách, však teda vidím to, viem to, keďže sa tam okolo toho motám, okolo týchto detských tímov a žiaľ, no tak... A, že tí deti pri tom majú veľa? Vieš, že, majú nemajú ani pre te trénovať, že majú tých tímov veľa. Chcem sa vrátiť ešte k tej baráži iba jednou vetou. Spomenuli sme, Michalovce ste už pochválili, všetko poviem. Že niekto by si povedal, že to bolo také sadomasochistické z mojej strany, že som to pozeral zo záznamu po zápase Manchester United, Manchester City v finále FA Cupu. Tak som si hneď na to zapol odvetu Michalovce Petržalka. A musím povedať, že som bol celkom pobavený a potešený. Že konečne, akože... Bolo to lepšie ako FA Cup, ne? Nebolo to lepšie ako FA Cup, ale to, čo tu všetci kritizujú a stále hovoria, že vy to tu porovnávate s takýmto futbalom. Samozrejme, že si to musíš uvedomiť, že sa to nedá porovnať s takýmto futbalom. Ale Michalovciam sa podarilo naplniť štadión, dali zadarmo vstup, aby vlastne pozvali ľudí a aby im pomohli. Decka, bola tam fantastická atmosféra, bolo vidieť, že proste ten klubizmus, ako sa tvorí, ako vzniká. A poviem, takto má vyzerať. A takto má vyzerať aj boj o miestenku, o Európu, o záchranu. Proste ťažký zápas pre jedného aj pre druhého, ale bolo sa na čo pozerať. Keď si hovoril, že si to pozeral zo záznamu, tak určite si počul aj dialog komentátorov, ktorí poukazovali práve na tú atmosféru, že sa vlastne oni nepočujú ani medzi sebou. A bolo to fajn, akože tá atmosféra bola strhujúca doslova.
No, ja väčšinou komentátorov nepočúvam, ale v tomto prípade to počul. Dobre. Kde nemajú problémy so štadiónmi, tak práve už si teda načrtol, že vo veľkých mestách, ako je treba z Londýna, tam vo Wembley, práve bol tento FA Cup. A bolo to zaujímavé sledovať z viacerých dôvodov. Manchester United má najhoršiu ligovú sezónu za posledných 34 rokov. Jednoducho, toľké straty, ktoré mali teraz za toto dlhé obdobie, nezaznamenali. Naopak, City boli, dá sa povedať, v laufe, vyhrali titul, ich forma gradovala. Favorit bol papierovo jasný, ale opäť sa raz ukázalo, že tieto pohárové zápasy majú svoje špecifika a zvlášť, keď je to mestské derby. Je to sila, no. Je to fakt sila. Keď sa o tom bavili všetci, že nikto by neveril, že sme sa zrobili srandu, že by sa musela Zemegula naopak začať točiť, aby teda United mohli vyhrať. A vidíš, potom spraví Jožko Guardiol jednu hrubú chybu. Garnacho dá gól, ktorý mu ponúkol úplne ako na tácke. Možno keby chcel byť svinia, tak tú loptu pustí až do brány, len tam ešte ho napadala, aby bal by si ten Jožko Guardiol vlastný gól, ale to hovorím na dnesenie samozrejme zo srandy, že Jožko Guardiol sa nedohodol s brankárom, jednoducho po nakopnutej dlhej lopte, ale zase ten Garnacho tam urobil kus roboty v tom, že tesne predtým, ako on išiel hlavičkovať, keď si všimol, tak rameno na rameno sa do neho poriadne oprel, možno aj tým ho trošku vyhodil z konceptu a naozaj, no hrubá chyba. Teraz zrazu Manchester United, ktorý bol napriek tomu, že je to Manchester United, ale vzhľadom na to, čo si ty spomínal, že tá sezóna bola domrvená naozaj teda výdatne, tak zrazu sa Manchester United dostane do vedenia, City zrazu, že hop, aha, útočia, hrajú, majú loptu a tesne pred polčasom vyjde United protiútok, po ktorom Fernandes fantasticky, ale úplne fantasticky, prihrám ďalšiemu mladíkovi, Kobe Mainu dá gól na 2-0, tak sa skončí polčas a vidíš. No a potom napriek všetkému tomu dobíjaniu tej brány Červených diablov, to City nestihli jednoducho a z pohára sa teší anglického United a sezóna je zachránená a ešte majú vo vrecku aj miestenku do skupinovej fázy Európskej ligy. Mohlo by sa zdáť alebo povedať, že vlastne už Manchester City je presýtený tými úspechmi a tými trofejami. Vieš, že to, ale nie asi pod Guardiolom, to by asi nikdy nedopustil. Ale môže byť aj únava, môže byť únava po celej sezóne, môže byť únava, však teda mali náročnú sezónu aj v európskych pohároch, mali náročnú sezónu v Premier League, čo je vždy. Aj keď zase mali najmenej zranených z tých tímov, ktoré boli hrali o favorita a o titul. Ale toto si nemyslím, že sa po to podpísalo. Či sa po to podpísali oslavy, to by sme sa museli spýtať Grealisha, ale ktorý si to asi nepamätal. Ale prekvapil ma. Manchester United ma jednoznačne prekvapil a klobúk dolu pred tými hráčmi, ako sa dokázali v takýto zápas mobilizovať, ale presne, ktorý z vás to povedal, že keď ide o finále FA Cupu, najstaršia, najcennejšia súťaž na svete, keď ide o derby navyše, že proste sa tam ideš pozabíjať, tak urobili na mňa skvelý dojem. Manchester City hovorí, že sú presýtení trofejami. Oni hrali v tejto sezóne o 7 trofejí a získali len 3, akože v úvodzovkách len 3. Liga majstrov im nevyšla, nevyšiel im domáci superpohár, nevyšiel im FA Cup a nevyšiel im takisto ligový pohár. To znamená, že z tých 7 získali, áno, majstrovstva sveta klubov, čo je relatívne jednoduché pre európsky tím. Získali super pohár, keď zdolali na začiatku sezóny Sevillu, no a samozrejme anglický titul. Ale vieš, jak sa tá forma toho City stupňovala, tak ešte aj keď teda dostali Real Madrid, tak stále ľudia favorizovali ten Manchester City. A ešte, keď sa vrátime teda o tých pár týždňov späť, tak sa vravilo, že ten City to má tak je rozbehnutý, do takej formy sa dostal, že to má našliapnuté na treble. Ligu majstrov, FA Cup, Premier League. Čo sa podarilo pred rokom. Nakoniec z tých troch ostala iba Liga, ale vidíš, aký je ten futbal naozaj, že treba Leverkusen mal tiež šancu na treble. Sice trošku menej cenný, ale teda Bundesliga, Európska liga, DFB pokal, áno, nemecký pohár a Európska liga. A tiež sme si mysleli, že ten Leverkusen už ten zázrak, že to dočaruje do konca. S trénerom mysleli sme si, že je miernym favoritom proti tomu Bergamu v tom finále a videl si. Tí Taliani boli tak pripravení, že nedali ani pričuchnúť tomu Bayeru, ani pričuchnúť do toho ešte super deň Lukmana, ktorý dal hat-trick a to finále Atalanta Bergamo absolútne zaslúžene s absolútnym prehľadom 3-0 sfúkle Leverkusen, ktorý si napravil chuť teda aspoň v nemeckom pohári, ale tiež, vidíš,
Čakal by si, že s druhou Bundesligovým Kaiserslautern, ktorý tam bojoval v druhej Bundeslige ešte takmer dokonca o záchranu, aby nespadol do tretej nemeckej ligy, tak vyhrali horko ťažko 1-0 a je to takou parádnou strelou, ktorá sadla, ale červená karta tesne pred polčasom a nakoniec dopotili teda aspoň k tomu double, no čo je samozrejme v ich histórii najväčší úspech, lebo majú aj ligu, aj pohár, ale vidíš, že nebolo to jednoduché ani s tým druhou Bundesligistom nakoniec. Hej, ja by som ešte jednou vetou sa vrátil k manchesterskému derby, kde ma najviac pobavil, tréner Ten Hag, ktorý po zápase vyhlásil sebavedomo napredujeme. A jedným dychom dodal, že pokiaľ ma tu nebudú chcieť v Manchestri, tak pôjdem zbierať trofeje do iného klubu. On je absolútne presvedčený o tom, že odvedol jednu super robotu v tejto sezóne. Sebavedomie mu skutočne nechýba a teda vidí sa aj v budúcej sezóne na lavičke United. On musí mať nejaký kvalitný holandský materiál. Dva roky to niekde proste chodí do nejakého kvetinárstva, alebo ja neviem, akú lekáre. Tak, akože niečo si tam chodí miešať, lebo ten chlap je, čo sa týka vyjadrení a sebavedomia a reakcií bezprostredných, to je normálne na psychiatriu. Ako. Ja som sa ho neskutočne zastával, veril som jeho projektu, aj s tým Ajaxom, ako to zvládal. Aj keď prišiel do toho Manchesteru, som veľakrát teda hovoril, že mu treba dať čas. Ale toto je neskutočné. On tam bol zalezený, tam má niekde sedieť v rohu tej šatne a nechať tých chalanov sa tešiť. A nie, presne tieto vyjadrenia, ktoré tam hneď po zápase prišli, a jedno z nich bolo aj v duchu, že sa bavil vlastne s majiteľom Ineosu Radcliffom momentálne, ktorý má na starosti Manchester United viacej. A tvorí ten tím aj celý ten štáb vlastne pre ďalšie sezóny a on sebavedomo vyhlási, však ja som sa s ním rozprával a oni to chcú tvoriť so mnou. Len škoda, že to nikto iný nepotvrdil, len on. Prečo ako, sám seba idem zase chváliť a sám seba idem niekde posúvať a sám seba idem niekde pretláčať? Pravdou je, že v Lani získal ligový pohár, teraz získal FA Cup, ale fanúšikovia Manchester United sú zvyknutí predsa len na niečo iné aj v lige a teda určite tú sezónu za úspešnú považovať nemôžu napriek FA Cupu. Uvidíme, či tam vôbec bude pokračovať teda. A teda ak ho teda vyhodia z Manchester United, ako povedal sám, že on teda bude potom teda dobre, teda vyhodili ste ma, ja budem pokračovať zbieranie trofejí s niekým iným. No tak som potom ešte zvedavý, že ten iný, či sa nájde. Hovoríme tu o tréneroch, samozrejme je teraz obdobie, keď tie zmeny sú v plnom prúde. Zajtra v útorok by sa mal Hansi Flick ukázať v Barcelone a mal by byť oficiálne predstavený. Takisto už prenikla informácia, že Antonio Conte podpísal trojročný kontrakt z SC Neapol, ročný príjem 6,5 milióna. Čo mňa trošku prekvapilo, Vincent Kompany do Bayernu Mníchov vypadol z Burnley a teda mal tam ešte kontrakt, ale bude kaučovať Bayern Mníchov, ktorý zaplatil 12 miliónov tomu Burnley za to, aby ho uvoľnili. Tak čo hovoríte na tieto tak zmeny? Tak si myslí, lebo že keď sa volá Kompany, že z toho urobí dobrú Kompany znovu z Bayernu. Ale o neho bol záujem, už pred rokom o neho bol záujem, mali veľko kluby, skúšali to, potreboval sa asi ešte, jeho robota tiež zatiaľ je, možno, že neviem, či to je už na Bayern, ale zase, keď nedostaneš príležitosť, neuchopíš ju, nechytíš ju, tak možno, že nikdy nepríde. Vieš. Mm-hmm. Vidíš zo Xavi Alonso, ako to zvládol a tiež mu asi pred sezónou nikto Bayern. A to bol ešte iba Bayer, to boli ešte iba farmaceuti. Ešte jedného trénera by som veľmi rád spomenul, a to je Priske, ktorý získal zo Spartou titul, no a už sa považuje za hotovú vec, že pôjde do Feyenoordu na miesto Slota. A nie len titul, ale aj pohár. Teraz získal pohár. Pred rokom titul, teraz pohár a vlastne bude hrať. Nie, však majú double Sparta. Či aj Spartu myslíš, ale Spartu. Ja som myslel, ale on sa vyjadril po poslednom zápase, vlastne teraz cez víkend sa ho pýtali a to ešte nevyšlo na povrch, táto informácia, respektíve už pred rokom sa to spomínalo, že či ten Slot tam ostane a jeho meno sa tam spomínalo Priskove, ale on vlastne povedal, že si nemyslí, že to bol posledný zápas, ktorý koučoval Spartu Praha, čiže on asi bol presvedčený, že bude pokračovať vlastne na lavičke Rudých. Oni idú do Ligy majstrov. Oni idú priamo do Ligy majstrov, ale teraz čo som čítal poslednú reakciu, že toto je veľmi, veľmi silný tromf, to sám, že vraj niekde mimo povedal, že asi odmietnú takúto ponuku,
by bol asi príliš. Takže Sparta podľa všetkého možno, že je tam veľké riziko. Ale tiež, že je tam niekoľko adeptov, zase aby sme to upresnili, je jedným z adeptov na post trénera Feyenoordu. Mňa zaujal ten Conte, čo si povedal, lebo vieme, kto je Antonio Conte. Trojročný kontrakt dlhý, keď tu bereme, ako sa vedia meniť tréneri. Dobre, De Laurentiis ti podpíše to ďalšie, no, papier znesa. Jasne, koľko si bol, 6,5 milióna? 6,5 milióna ročne. Trošku to tak nejak premostil, lebo Marek Hamšík sa vyjadroval aj k tomu pôsobeniu trénera Calzonu v Neapole, na tom zráze, keď som ja bol na tom kempe v Šamoríne, a hovoril tam o tom, že napriek tomu, že teda tréner Calzona sa snaží všetky svoje síly odovzdať v prospech SSC, tak jednoducho sa Marek to povedal. Keď nie sú výsledky, môžeš sa snažiť, môžeš hovoriť, koľko chceš, že sa snažíš, ale jednoducho. A ešte aj v Neapole hovorili, že keď príde nový tréner, tak sú ako nejak sa s ním zhodli, s Contem aj na tom, že netreba robiť nejaké príliš veľké nákupy pod Vezúvom, že ten materiál hráčsky je tam dobrý a že ho treba nejakým spôsobom prebrať a dať do tej nejakej fazony a formy, v akej bol pred rokom, keď získal titul. Lebo a som naozaj veľmi zvedavý, ako to Contemu pôjde, lebo keď to zoberieme, že tréner Calzona tam vstúpil v rozbehnutej súťaži. A už vystúpil. Už vystúpil v stave, keď ten Neapol teda nikto nebol spokojný s tým, ako úradujúci majster hrá. Lenže, Jakub, teda, keď sa vrátim k tomu, čísla nepustia nikdy. Bavme sa teraz o ligových zápasoch v sérii A. Tých bolo 14, v ktorých odkaučoval Neapol. Prehier nebolo veľa, ale ani výhier. Lebo máš. Bolo rovnako. Rovnako. 3 výhry, 3 prehry a 8 remíz. Zo 42 možných bodov zisk 17 bodov. Čiže naozaj, tie čísla sú na úradujúceho majstra zlé. Ja som teraz veľmi zvedavý, čo sa s Neapolom stane v lete a ako teda Conte, čo urobí s tým materiálom Conte a ako bude Neapol vyzerať v ďalšom ročníku. No, ty si spomenul, že materiál tam je, ale vždy sme spomínali 3-4 hráčov, nosných hráčov, ktorí mali tú kvalitu. A ak by už iba dvaja z nich, Osimhen, ktorého je záujem, už sa spomína, dokonca aj v súvislosti s Paris Saint-Germain, ktorý asi keď niekoho chce, tak ho získa. A takisto aj o Lobotkovi sa hovorilo, takže už Kvaratskhelia je tiež zaujímavý materiál, takže už len keď by z toho, z tých troch, štyroch opor niekto, dvaja odišli, jeden keď odíde, už je to príliš, lebo musíš nahradiť. Ja viem. A tú náhradu, oni na tej lavičke, to sme hovorili, že oni ten káder majú úzky, príliš úzky na to, a to sa aj potvrdilo. Ale áno, skončiť desiatý s týmto tímom po majstrovskej sezóne, bez toho, aby ti vlastne odišlo gro hráčov. Tam neodišiel nikto prakticky z tej základnej jedenáctky. Tak mi odišiel zo stoper, no, išiel do Bayernu, ale no však vravím, že... Asi bez veľa, Európy úplne, vieš vlastne. Ty veľa, si ako majster, ktorý hral Ligu majstrov. Ideš pod FC Turi, vieš si na úrovni Verony a týchto tímov, lebo tam medzi nimi je tri priečky, aj keď viac bodov rozdiel, ale akože keď sa na to pozerá, že tá sa zachraňovala a ako to je, tak... A teraz to nehádžeme zase na trénera Calzonu, akože celá sezóna toho Neapolu. Tam sa niečo muselo strašné ako keby vnútri udiať a proste nejaká deka tam spadla a naozaj nenašiel sa nikto, kto by to... Ale už podľa mňa áno, prvotný výber trénera Rusa Garciu bol sa ukázalo ako najväčšou chybou. Poďme rýchlo ešte do Francúzska. Tam sa tiež hralo finále pohára. Hralo sa v Lille. Olympique Lyon hral práve s Parížom Saint-Germain, ktorý si spomínal. Bol to rozlúčkový zápas pre Mbappého. Veľké ovácie po zápase. Parížania vyhrali 2-1. Samozrejme, už taký francúzsky folklór, znova nepokoje veľké fanúšikov, zahádzaný autobus a strety, 30 zranených, 10 zatknutých. Čiže bohužiaľ francúzsky futbal v tejto sezóne priniesol aj tieto veci, ale poďme k tomu futbalovému pohľadu. Mbappé síce neskóroval, ale bol neskutočne vytlieskaný a bolo tam vidno tie emócie. Mimochodom, viacero rozlúčok sme mali možnosť sledovať počas tohto víkendu. No, ja som strašne zvedavý, čo bude s Milanom Škriniarom. No, zaujímavé ma to, lebo... Opäť si nezahral to finále. No však opäť si nezahral ani minútku, ani nič. Takže ja som veľmi zvedavý, že teda, či je to fakt iba dôsledok toho jeho zranenia a že jednoducho to takto teraz je teda presvedčený o tom, že on potom zranenie ešte nie je v takom stave, aby to teda bolo na základnú zostavu, alebo čo z toho bude. No, je to kapitán našej reprezentácie, je to absolútny pilier našej reprezentácie, čo sa budeme baviť. Akože, či už v kabíne ako osobnosť alebo teda na trávniku ako výkonmi, tak ja som veľmi zvedavý, čo z toho vylezie. No, ty si spomínal, tak samozrejme, to bude ešte zaujímavé, ale to, čo som hovoril, niečo, že bolo nezdravé alebo problematické v kabíne Neapolu, niečo obdobné sa musí diať aj v Paríži, ale nemyslím teraz skôr aj v súvislosti s majiteľom, lebo sa hneď po tom zápase, vlastne rozlúčkovom domácom,
Paris Saint-Germain, kde sa Mbappé vlastne lúčil s vlastnými fanúšikmi a mala to byť veľká oslava, tak údajne sa spomína konflikt následne po zápase s majiteľom, katarským šejkom, až ba priam nielen verbálny. No a hneď na to dva zápasy Mbappé nehral. Odkázalo sa na svalové zranenie a to je strašne ako divné je to. No takto aby fungoval jeden európsky veľkoklub na tejto báze a úrovni, ako asi nemôže urobiť Mbappé a možno aj Milan Škriňar nakoniec len odtiaľ rýchlo odísť. Začínali sme eurom, môžeme možno aj skončiť eurom. Hovorili sme o finále FA Cupu a tam ani práve ne? príchod Doku a Belgičana oživil hru City, aj keď to teda na obrat nestačilo, Doku napokon aj skoroval, ale priniesol to oživenie. No a pozdrav nám poslali aj hráči Ukrajiny. Konkrétne v zápase Girona Granada dal Doubik 3 góly a Cigánkov teda 2 góly. Takže myslím si, že pred Eurom nám poslali taký pekný, fajn pozdrav. Tam tí dva Ukrajinci sa na tej karláde 7-0 krásne podívali, lebo to boli, oni mali kanadské body, na ktoré by bol aj Conor McDavid by bol ani pyšný, lebo tam mal Cigánkov 2+1 a Doubik 3+1. A Doubik nakoniec teda tie preteky s tým Sörlotom vyhral, lebo Sörlot ho predbehol kolo predtým, keď nasúkal 4 góly Realu Madrid. On dal teraz hat-trick a o gól sa dostal pred Nóra, no a Nór sa hneď v tom zápase svojho Villarrealu zranil hneď v 17. minúte, čiže už do toho boja o tú korunu kráľa strelcov ani zasiahnuť nemohol. Čiže Doubik ukončil sezónu La Ligy ako najlepší strelec La Ligy. A to sa bavíme Doubik, Cigánkov a ďalší ukrajinskí hráči, ktorí pôsobia v európskych veľkokluboch. Čiže nás určite na Euro nečaká absolútne nič ľahké. Máš tam Belgičanov, to sa nemusíme baviť. Máš tam Ukrajinu, ktorá možno ako tak nepôsobí úplne atraktívne, keby si hral s Anglickom, ale pozor, silu má. No máš tam Rumunov, ktorých generácia musí byť hladná neskutočne, lebo dlhé roky čakali na úspech a dlhé roky čakali na túto generáciu, ktorá im zase sa dostane na šampionát. Takže bude to veľmi ťažké. Ja budem citovať trénera kanadského hokejového Craiga Ramseyho. My sa nebudeme pozerať na súperov, my dokážeme vyhrať s každým. No to je myšlienka, ktorou to treba ukončiť dneska, podľa mňa. Takže budeme zvedaví. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Pekný týždeň. Držím palce. Podobne.